Ľudia, čaute ľudia, dneska je tu nové video. Dnes si zase zahráme Minecraft s tým, že si nájdeme nejakú buď mapu, alebo niečo iné. Hej, zahráme si nejaký, proste, buď nejaký parkour, alebo horor nejaký, alebo neviem čo. Napríklad toto nemá. Skúsime, neviem. Ne, to nenainštalujem, lebo nemá to žiadnu tú verziu, takže nič, smola. No. Alarm, Skyblock, Mini Biome Parkour, FNAF 3 map, nechcem. Toto by mohlo fungovať, dúfam. No tak ani jedno nefunguje, ale no tak. Skyblock Air Parkour. No toto by bolo dobré, keby to fungovalo vôbec. Dobre, ľudia, dáme si, neviem, napríklad zombie apocalypse, moje random blbosť. Normálne. Jo. Dobre. Skúsime toto, že či toto zapne. Dúfame, lebo to je jedna bodka 2. A nezapne. Tak ideme ďalšie. Pozrieť, treba toto. To je na 1.20.1. Proste, ktoré proste mi nainštalové toto bude mať. No jasne, teraz to nespavne sa, ani jedno, ne? Už to vidím. Proste... Keby modpack hrá nedá. Aha, dobre, tak je. Čo je toto? Ukáže nám to? Neukáže. Je to ale 1.18. Dobre. Prvý zombie. Prvé niečo so zombíkmi nám to actually stialo, takže dám zapnúť hru. A uvidíme, že či bude, že či sa nám to zapne vôbec, alebo mi to zhodí celý Minecraft. Jo. No tak uvidíme, jak dlho to bude trvať, že aj 2 minúty. Ja tomu neverím, že 2 minúty, pretože to trvá aj dlho. Moje CPU, že je v pohode, mám vraj 30 fps, nahrávam 30 fps, jasne. Minecraft má ráne okolo 60 fps, bavia na Minecraftu, tak nemám. 60 a 30 to je 90 fps, potom mám dokopy asi. Aj keď 30 fps slúži na to, že na nahrávanie a ostatné fps-ka v hre mám. Proste aby som vedel hrať asi pravdepodobne, to je jasné. Odhadovaný čas menej ako 1 minúta. To som zvedavý. Skoro mi spadol mobil. Dobre.
Áno. Come on, ľudia, ja chcem hrať. Aj. No tak načítaj sa rýchlo. No, uvidíme. Ľudia, možno sa nám to načíta. Možno nie. Ja neviem. Ľudia, ináč včera ten livestream. Ja neviem, koľko má zhrnúť teraz, ani sa mi nechce teraz pozerať vôbec. Hej. Asi sa načítava pravdepodobne, tak počkáme chvíľu. Jo. Jo, to je toto. Nech sa nám to načíte. Ono sa tam načítava, preto Ježiš nereaguje. Hej. Nereaguje. To som ja potreboval teraz zistiť, že nereaguje mi celý Minecraft. Spadol. A ja chcem hrať, dávaj! No. Super. Nice. Pekne sa tam tu zapína. Krásne. Jo. Jo, ježiš ľudia, toto bude veľmi predĺžené video. Podľa mňa, keď vidím, že ako to dlho načítava sa. Nic to dávam do angličtiny. Ježiš, to je na. Dobre, ja si pravdepodobne do toho video vidím. No, ježiši. To nebude konkrétne. Dobre. Dúfam, že to pomôže. Aj tak nepomôže. Aj tak to je hlučné. Ja sa pomenujem na ten včerajší livestream. Viem, že má veľa. Livestream som krásne ukončil. Akože, neviem. Super. Super. Last second. Čo vám na to mám povedať? Ježiši Maria. No. Dobre, dáme. Asi nič teraz nebudete vidieť. Teraz budem si musieť mysleť, že vidíte všetko. Aj vlastne vidíte. Teraz 233 modov. Dobre. Vytvorím si survival. Ale dáme si cheat, lebo neviem, aký sú. Peral, pekne, ja som sa ani nevytvoril. Ani som si nedal na to. Ukážem sa pozrieť na ten náš livestream včerajší. Dobre.
0 lajkov, 6 zhľadnutí, no to asi ďakujem pekne. Konečne pojavný livestream. Toto by ma zaujímalo, že prečo mi nejde tu na kamera. Pravdepodobne asi preto, lebo sa tu seklo. Super, zase mi to seká. Jasne, spadne mi celý Minecraft pri som, že to počítať rutinu do ma vadí. Sa vám už tam mám nervy. Ani fullscreen nemôžem dať dole. Nič. Super, ja dokedy teraz budem natáčať? Mne sa práve nenávidím ten Minecraft. Nenávidím. Zasekaný sprostý Minecraft. Keby si nebol tak zasekaný, tak by si fungoval reálne. Nie. Ty vôbec nefunguješ. To je zase čo? To zase nejaká fejkovina blbá. Skúsim. Keď toto pôjde v pohode, tak ja sa zblázním. Teraz sa to bude naštívať. Väčšinou. Ďakujem pekne. To si trošku teraz zase počkáme, jasne. Zatiaľ si idem pozrieť nejaké video. Potom sa to vôbec podarí. Tak si počkáme, no, potom, keď nám to tak dlho trvá, tomu Minecraftu. Super. Nejde to dosť. Zase sa to určite prehnanie dlho. Ja si dám radšej fúste naspäť. Pre istotu ľudia. Dobre. Dobre, ja si dám takto. Byť povedať lepšie.
Dobra. Ideme hrať. Dám si full screen. Nastavujem si jazyk, hej. Chat. Nastavujem si jazyk, teraz tam kľúči, tak ja si to... Je to tak... Ešte tak to... Dobre, to iba privreté. Dobra. Ja som počúval iba chat, hej, aby si vedeli. Aby ste si mysleli, že... Aby ste si nemysleli, že sa leží toto. Nedám sa toto, mám načísť, mám okujare. Fuj. Presne zase 94, to je vždycky. Ja som dal vytvoriť bez čítov. Dobre. Viete čo? Toto bude také, že... To si dám, že séru. Ale ďalšie... Ja viem čo. Ľudia. Ďalšie video bude 100 dní Minecraft Hardcore Zombie Apokalypse v tejto. Ak dáte... Ak bude mať 32 odberateľov a bude na tomto videu, na tomto a na ostatných videách, keď budem hype, že tam bude 100 lajkov, nie 100 lajkov, bude 15-20 lajkov bude na niektorých videách, ale hlavne na tomto lajku. V tomto videu chcem vidieť pod video, že tam bude 20 lajkov. Keď tam bude 20 lajkov, natočím 100 dní Minecraft Hardcore Zombie Apocalypse, jo? Dúfam, že to vám to podarí, tak ak nie, tak to sa proste poťahne, takže GG. Uvidíme, no. Či to dáte 20 lajkov na pod toto video. Či budete mať... To skôr vy budete mať to video, keď to uvidíte. Proste. Aby ste vedeli. Možno to bude nejaký háčik z toho mať. Ale nevadí. Ja si super spadla minička. Ešte stále nevidel nikto môj setup. Geniálny. Už to začína. Ja si prejsť tam. Je to tam, aby... Tu si ideme nastaviť teraz. FPS tak, render na 10. Brightness na bright. Dobre, full screen nechám tak, dobre. OK. Všetné mesto, dobre. Dobre. Skúsime si survival, hej. No je mesto, opustené, dobre. Zajímavé, že to je tak debil. Tak blbo. Tuto to je. Čo som sa sľakol. To je garáž, ne? To je scary. Fuj. Nenávidím. Už teraz nenávidím. Už to teraz bude. Oj, nie. Nie, tak to pravda. Dobre, prvý dom, do ktorého sa dá vojsť.
nejaké random kamo kladivo, prečo? Super. Aha, môžem dať toto. Dobre, tak to som asi nemal vidieť. Volpinhammer. To, a počkaj, ale to je niečo, hej, nie. To je radšej preč. Čo je toto? OK. To si radšej ručím tu. Dobre, tak to je aj nič. Ale mám tu posteľ, čo je najlepšie, tak pravdepodobne asi v týchto dedinkách budem bývať. Dobre, tu mám svoj ten dom. A to aj môže byť, v tej pošte. Aha, super, som nevedel, že to pošta. Ideme sa pozrieť do toho. Dobre, tak to je brutál hororové. Pre mňa je hororové, všetko je pre mňa hororové. Tak jak sa to kúňa, chce sa mať. Ja neviem, že či to je... Toho učí brutál toho. Toto je čo? Toto je... Taký starý opustený rozpadnutý barák. Toto si pravdepodobne určite budem musieť brať. Dobre, to sú také... Dobre, ideme na ďalej. To si budeme preskúmať toto tu na dedinu. Dajme tomu, že táto dedina je naše čistie. Oni koľko dávajú, jaký damage? Dobre. OK, to dávajú veľký damage. Sa len pozriem. Ja to vyrabujem v kreatíve, ináč si nastavím. Kok. Opa, sorry. Dobre ľudia, toto je krásne. Toto je najlepšie, vážne. Dobre by bolo na trhu. Prosím, zrušte to. Teraz by som rád chcel, aby ste dávali lajky, aby som nemusel točiť hardcore. Ale ešte nedávajte lajky, aby som nemusel točiť hardcore. Oba, trošku to tu rozmýšľam síce, ale to... Bytočne veľa vecí. Bikers, nechcem, stringy. Look si nechám, toto neviem. To je... To je kopa toho veľa. Klub, to si nechám. Plunger to si hodím sem. Toto si nechám. Toto je veci tu má. Dobre. Toto je tu na veci si nechám. Toto prosím ťa pekne dám. A tu je to si zoberiem. Prečo ne? Autojump zase beriem. Super. Glass hammer. To hnusné soky robíte, viete, na tom? Zombici. Tu som nebol.
A že to je taký istý domek tam. Nie, to je mám. Tu som nebol, v tomto domu. Glue, bottle. Ja môžem stakovať bottle. Dig. Dobre, tak toto bude brutál hororové asi pravdepodobne. Dobre. Povedzme, že... Dobre, ja sa idem dostať tu na... Dobre. Killshotnem tohto pána, čo tu je. Ja si radšej tu dám torčky do toho, hej, do tohto domu, to budeme do. Sú aj klasickí, ktorí ale nehoja. Dobre, toto bude môj dom. Jo, toto bude môj dom. Dobre, proste tu si dám veci a tu bude môj dom. Všetky veci si dám tu. Ale niečo si zoberiem, akože nejakú zbraň si zoberiem z toto. Hej, takú flašku mám, dobre. OK, len problém je ten, že nemám coke. Čo je? Can, coke. Dobre. Neviem, jak to mám prežiť. Dobre, toto bude dosť hardcore, že? Takže... Military knife. Ja sa asi prekopem, keby som mal aj... Hammer nebude fungovať, kladí. Hand A. Hand... Toto neviem, jak sa... Ne, s hammerom... Jo, hammer ide. Hammer je moja tuta. Dobre, hammer ide. Čo mám prekopať. Nice. Nice. Dobre. Keby tu boli torčky, aspoň. To je sme. Už je noc. Dobre.
spravím dom do dvere. Môžem môcť ísť. Ja môžem, super. Ľudia, toto bude krása. Krásota. Loady. Mňa to teleportovalo do litery. Nie. Toto 0. Prečo som tu? Kde som ja? Kamo, ale choď. Za akom biome to bol? Keľov? Počkaj. Dobre, nič. Počkaj, locate. Ježiši, aha, to je také hnusné. Fuj. Dobre, je deň, čo je super. Ja som si myslím, že... Tento dom budem využívať asi ako, najviac ako na toto, na ťaženie dreva, pravdepodobne. Keď nebudem musieť byť donútený. Hammer je moja najlepšia zbraň. Dobre, ten dom bude na drevo. Ten dom z tohto domu nevyzerá stavať. Dobre, ľudia, toto je fakt super. Fakt bohovstvo. Nemôžem aj strechu zničiť vlastne. Super. Chceme mať drevo. Super, nice. To sa mi páči. Sranie, že poberem všetky veci, čo v tomto dome sú, alebo moje ten dom budem takto ničiť postupne. Moja aj toto si vyberiem. Vecami ďalšími. Zavriem tu na... Najhoršie... Aha, kok. Toto bude potreba asi zabarikadovať. Takže to zavriem. Keď je tí zombici tak inteligentní, nie je samozrejme. Počkaj, ani neviem, čo bude ďalej. Takže apple juice. To znamená nejaký jedlo. Plank. Tie planky budem brať, to je jasné. To je zatiaľ nič. A tu otade už sú modulálne veci. Nie. Biohazard. Ale no tak, niečo z hazardov. Ale no tak je to bude musieť mať aj bandáž. OK, tak to bude horor. To je jak horor. Starteš to už teraz. Si narvem ramene krafták, toto, ďalšiu čestu s tým drvne. Hej, tu
tu hore nič skoro nevidíte, že tu som navrám pozrieť. Aj na to pozrieť sem. To dobrá, niečo sem. Ja si to tak budem vybrúvať. Ja z tých vecí si bavím. Slobú string. To je na luk a to potrebujem, keď sa rozbije môj luk, tak si craftujem. Opa. Trošku, ja to normálne opravím. To radšej budem používať na toto. Ne, na strechu možno postaviť. Jak no, skoro. Tu ma chýbajú dreva, tak tu si dám čiže dreva nejaké. No a teraz to vyzerá krajšie. No. Konečne krásny dom. Konečne dobrý dom. Ja si asi zoberiem kameň. Vystaviam sa hore. Postavím si schody lepšie povedané. Tak. To je maximálne to všetko, čo mám, takže to si vlastne zoberám. Asi vláne, že to ten kameň šluhnem stade. Stade už. Stade môžem zobrať. Co tu mám? Co tu zastavať? Nice. Mám len, že tu dve briky. Ďalšie, takže v pohode. GG. Nice. A môžem si vyťažiť reálne, že celú strechu toho domu. Vyťažiť. To sú dvere. Aha, do toho nechcem ísť ani sa. Tam je zombie, ktorý nehorí. Takže sa to nám bude dostávať. No nie sú až taký inteligentní. Ja som sa išiel, neviem, ktorý dom má drevenú, kam tam je celý dreven. Ja, toľko dreva. Ja sa poviem. Vyrútim. Si rozkopím celý ten dom. Rozkopem. Kámo, ja som rozkopal celý. Veľa dreva mám. Keby schodíky. Hore. Presne tak urobené bolo. No akorát. No, ako to má byť? Jak to je možné? To presne tak bude do mojich predstav. Ja sa radšej... Tu si to dám. Tak to dám. Ja si dám radšej apple juice. Dobre, apple juice dáva dosť veľa. Ale teraz coke. Budem mať poslednú coke. Super, ja mám poslednú coke. Ďalej nič. Viac nemám. Dobre ľudia, toto bude
krásne dlhé video, jak pozerám, jak natáčam. Dobrá, teraz môžem na ne, že zbúrať tie schody dementné, ale mám veľa dreva, čo som rád. Veľmi rád. Strecha neexistuje v tomto dome, táto dome už nič nebude existovať. Keď si zničím aj toto knihy, vlastne budem potrebovať, to bude dobre. Na to. Najlepšie. Super. Ešte ďalšie veci. Ale to bol schod, ten schod môžem brať na chvíľu. Aj. Tu sú kamene, budem určite, ešte tak cobblestone nebudem mínať, ale budem mínať toto zbytky blbosti. Ten bordel vlastne, čo mi tu zostane potom. Zase zničiť musím toto. Tak. Tento dom je úplne vyrabovaný, nič nemá v sebe. Ani nič v sebe nebude mať. Pekný dom. Vážne. Opa, noc začína, takže ideme spať. To bude akože sen, jo. Takže... Zase... Budem musieť počkať. Budem musieť počkať. Poslednú koľk reálne. Žiadne už jedlo nemám. Či? Box of matchet. Kanet chčivý. Ja si to radšej to drevo nechám tu na, len si vycraftím toto. Viete čo, ľudia? Dobre, ľudia. Sice toto bolo také cheatné, ale potom bude hardcore, takže GG. No. Ja sa veľmi ľúčim a